Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Dnes mám pre vás návod na letný šál z bavlnenej priadze. Je to teda takáto priadza, ako vidíte, sú to také prúžky bavlnené a robila som takýto granny vzor trojce dlhých stĺpikov. Ukážem vám samozrejme podrobnejšie priadzu aj návod. Pracovala som s touto priadzou Fashion Color Spin od Rico Design. Má krásne rúžové odtiene, pudrová, svetlorúžová, svetlohnedá, krémová, béžová, zaujímavé odtiene. Vidíte, že to bola dobrá cena zľava. Je to farba číslo 3. No a pozrieme si ešte údaje. Je to určené na šestky lice háčiky, budem používať háčik číslo 6. Nákupko má 100 gramov, 200 metrov. Ako som spomínala, je to 100% bavlna. Dúfam, že zo stredu sa mi podarí vybrať začiatok. No, budem si to musieť asi znovu navinúť, ale zatiaľ sa do toho pustíme. No, možno som mohla háčkovať tento raz zvonku, ale naviniem si to znovu. Každopádne našla som začiatok a začneme. Vlnu dáme bokom. Priadzu dám na háčik. A urobím si reťazku. Potrebujem násobok čísla 3 plus 2 očká navyše. U mňa to bude 20 očiek. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 plus 2 očka. No a to máme 20 očiek. Teraz budem pokračovať so vzorom. Háčik budem zapichovať do 6. očka od háčiku, čiže 5 ich vynechávam. Nahodím, zapichnem háčik a do tohto očka uháčkujem 3 dlhé stĺpiky. Toto je druhý stĺpik a ešte jeden. Všetky tri dlhé stĺpiky v jednom očku. Urobím si jedno reťazkové očko a dole vynechám dve očká. Nahodím si a do tretieho očka v poradí zapichnem háčik a uháčkujem znovu 3 dlhé stĺpiky. Prvý dlhý stĺpik. Druhý. A tretí. Jedno reťazkové očko. Dole vynechávam 2 očka. Do tretieho v poradí zapichnem háčik a urobím 3 dlhé stĺpiky. Reťazkové očko. Tu znovu vynechávam 2 očká. Háčkujem 3 dlhé stĺpiky. Reťazkové očko, znovu vynechávam 2 a do tretieho háčkujem trojcu dlhých stĺpikov.
reťazkové očko a do posledného očka, dve tu ešte mám, do posledného urobím jeden dlhý stĺpik. No a prvý riadok je teda hotový. Ako vidíte, mám tu 5 trojic dlhých stĺpikov. Vonkajšia časť končí stĺpikom a začína reťazkou. Pokračovať budem druhým riadkom. Urobím si 4 reťazkové očká, otočím a pôjdem tu medzi trojice dlhých stĺpikov rovno. Zapichnem tu háčik a urobím tu trojicu dlhých stĺpikov. Takže popod tú reťazku urobím 3 dlhé stĺpiky. Po nich urobím jedno reťazkové očko ponad túto trojicu a háčkujem trojicu dlhých stĺpikov. Tri dlhé stĺpiky, jedno očko. Popod túto reťazku urobím 3 dlhé stĺpiky. Za nimi reťazkové očko a pokračujem znova s týmto vzorom aj medzi touto trojicou stĺpikov. V tomto riadku mám 4 trojice a tu urobím ešte ukončenie riadku. Tu máme 2 dlhé stĺpiky. Prejdeme na riadok číslo 3. Začnem znovu 4 reťazkovými očkami. A tu popod prvé očko uháčkujem prvú trojicu dlhých stĺpikov. Reťazkové očko. A zasa trojica dlhých stĺpikov. Reťazkové očko a ďalšie 3 dlhé stĺpiky. Striedame stĺpiky a reťazkové očko. Tu máme trojicu dlhých stĺpikov, jedno reťazkové očko a tu na konci opäť akoby polovicu z tej trojice, 2 dlhé stĺpiky. Tu máme 2 samotné a na začiatku je vlastne reťazka a 3. Ďalší riadok začnem znovu 4 reťazkovými očkami. Ukončovať to budem znovu dvojicou dlhých stĺpikov. Sú to 2/3, nie polovica, ak mám byť presná. Budem pokračovať. Mám pre vás update. Tu som začínala. Bola to takúto svetlučkú farbu to malo. Potom začala byť vlna trošku tmavšia až hnedá. No a teraz tu mám svetlo ružovú farbu. Približne 50 cm má zatiaľ tento šál a mám tu ešte celkom dosť priadze. Tu boli 3 dlhé stĺpiky, jedno reťazkové očko. Ja budem pokračovať, ide to mimochodom veľmi príjemne a pracuje sa s tou priadzou naozaj dobre.
No a ja som na konci tohto krásneho šálu, alebo na konci klopka. A tu mi ešte chýba na ukončenie tohto riadku jeden dlhý steltik. Na dĺžku má teraz približne 160 cm, veľmi pekná dĺžka. No a keď mám aj druhý stĺpik, tú priadzu len vytiahnem a očko dobre utiahnem. Samozrejme si to skrátim a zašijem a tu už môžete vidieť rôzne farebné otiene môjho šálu. Tu je taká marhuľková, béžová, hnedá a ružová. Ružovou som zároveň aj končila. Dúfam, že sa vám moje video a návod páčili. Ak áno, poteší ma váš palček hore. Ak máte chuť, prihláste sa aj na odber. Ahojte na budúce.